Vitajte pri prehliadke dokumentu Legislatívny kompas 2026. Úvodný vizuálny motív symbolizuje smerovanie legislatívnych zmien v nadchádzajúcom roku. Tento strategický prehľad ukazuje, že rok 2026 prinesie vlnu 55 legislatívnych úloh a nariadení. Tie sú formované dvoma hlavnými prúdmi, komplexnou európskou harmonizáciou a cielenými domácimi reformami. Tieto zmeny poháňajú dva konkrétne motory. Prvým sú impulzy z Európskej únie zamerané na zelenú transformáciu, digitálny trh a sociálne práva. Druhým motorom sú domáce priority vychádzajúce z vládneho programu, ktoré cielia na modernizáciu štátu a efektivitu právneho systému. Keď sa pozrieme bližšie na prvý prúd, teda európsku harmonizáciu, v zelenej agende dominuje novela o integrovanej prevencii znečisťovania. Vo finančnej oblasti je kľúčový zákon o DPH pre digitálny vek a v sociálnej oblasti zákon o platformovej práci. Hĺbkový pohľad na túto oblasť sa zameriava na boj proti praniu špinavých peňazí. Tento balík stojí na troch pilieroch: úprave registra konečných užívateľov výhod v marci, novom zákone o ochrane pred praním špinavých peňazí v júni a efektívnejšom vymáhaní majetku v auguste. Druhý prúd, zameraný na domáce priority, prináša plány na transformáciu inštitúcií, konkrétne Slovenského pozemkového fondu. Zároveň zahŕňa racionalizáciu v školstve a zefektívnenie riešenia kompetenčných sporov v právnom systéme. V rámci domácich tém vláda kladie dôraz aj na spoločenskú odolnosť. V septembri plánuje zaviesť zákon na ochranu mládeže pred radikalizáciou a v decembri posilniť boj proti domácemu násiliu spolu s novou úpravou psychologických služieb. Legislatívna mapa podľa rezortov jasne ukazuje rozloženie síl. Najviac práce čaká ministerstvá vnútra a spravodlivosti, ktoré spolu pokrývajú až 30% všetkých úloh, nasledované rezortom práce a financií. Z časového hľadiska bude prvý polrok patriť intenzívnej implementácii legislatívy EÚ, najmä v oblasti financií. Druhý polrok sa následne preklopí do kľúčových domácich reforiem a sociálnej agendy. Na záver si zhrňme tri hlavné strategické posolstvá: dominanciu európskej agendy, cielenú modernizáciu štátnych inštitúcií a zvýšený dôraz na spoločenskú odolnosť a ochranu zraniteľných.